Čaute, čaute, ja vás vítam u nového videa. Dneska tu máme modronožtieka a zelenkonožtieka a mám pre vás prekvapenie. Majú nového kamaráta, tuto červenkonožtieka. Tu je zelenkonožtiek a modronožtiek a tam je červenkonožtiek. Červenkonožtiek je jaštierica zelená, tiež ako modronožtiek. Modronožtiek je ešte mláďa, ale červenkonožtiek, to už je dospelá. A no, len tam mal cvrčka malinkého, tam cupita vedľa modronožtieka a proste toto je najväčšia jaštierica, ktorú som kedy videl. Budú ďalšie videá aj s červenkonožtiekom, takže už sa to nebude volať modronožtiek a zelenkonožtiek, ale modronožtiek, zelenkonožtiek a červenkonožtiek. Takže to bude super. Takže čaves!